ďalekej krajine menom Žužulandia bolo všetko mäkké ako plastelína. Kopčeky boli marhuľové, stromy ružové a aj kamene sa dali stlačiť ako žuvačka. A práve tam býval Žužuľko, malý okrúhly bacuľko so zeleným teličkom, malými očkami a mäkučkým zadočkom. Žužuľko bol veselý, ale občas aj sám. Ostatní sa smiali, že je pomalý, nešikovný a trošku nemotorný. Ale nikto nevedel, že mal v srdci veľké prianie nájsť si skutočného kamaráta. Raz ráno, keď slnko ešte hladilo kopce, Žužuľko začul tiché šššš. Na tráve sa triasol malý stratený obláčik. Bol celý uplakaný. Kto si? Spýtal sa Žužuľko. Ja som Puffy z oblačikového kráľovstva. Zafúkal silný vietor a ja som odletel. Sám. Bojím sa, vzlikol. Neboj, ja ťa odvediem domov. Ale ty nemáš krídla ani rýchle nožičky, povedal obláčik pochybovačne. Možno nie, usmial sa Žužuľko, ale mám dobré srdce a to niekedy stačí. Tak šli spolu. Cez kopce cukrovej vaty, popri žuvačkových stromoch, kde vtáčiky spievali píp, píp, píp. Vždy, keď Žužuľko nemotorne spadol, oblačik sa milo naňho usmial. Si smiešný, ale s tebou sa nebojím. Na hranici nebička ich však čakala obláčiková hliadka. Kto nesie náš obláčik? Žužuľko sa triasol, ale snažil sa stáť pevne. Ja, Žužuľko, ja som ho našiel a ja ho mám rád. Všetci obláčikovia šepkali. Pozri, zelený, guľatý a má zadoček. Ale Puffy sa len usmial a povedal, to je môj kamarát, skutočný. A tak Žužuľka pustili do oblačikového kráľovstva. Oblaky boli mäkké, všetky voňali po vanilke a keď Žužuľko šiel, jeho zadoček sa zaboril do oblaku ako do perinky. Všetci sa začali smiať, ale nie posmešne, veselo a láskavo. Keď sa večer vracal domov, Puffy mu daroval kúsok vlny z obláčika. A odtedy, keď niekto v Žužulandii vidí na oblohe malý obláčik, vie, že Puffy a Žužuľko si mávajú.